Viem, nie si pripravená na nový vzťah, ale ja počkám. Tie šťastné okamihy s Ninou boli najšťastnejšie v mojom živote. Nedokážem prestať na ňu myslieť. Od tejto chvíle sa spolumajiteľom firmy Dolínsky stáva TS Holding. Podľa mňa si urobil velikánsku chybu. Alica je moja bývalá profesorka. Profesorka? Len vďaka mne si práve teraz podpísal zmluvu. Jedna chyba ešte stále môže ohroziť úplne všetko. Som Slávová nadriadená. Dám si na neho pozor. Asi tu o chvíľu končím. Nielen, že budem bezdomovec, ale ešte k tomu budem aj nezamestnaný bezdomovec. Lauri, ja som nevidel, že nemáš úplne dobrého ocka. Nekričal by som na teba a ani by som ťa nesotil. Prepáč mi. Ja viem, že si nechcel. Keby ste počúvali mňa, tak to hrozno už máme dávno obraté a nemusíme riešiť nejaké smršti a silný vietor. Radšej budem bývať na ulici. Ako by som sa každé ráno mal pozerať na to, ako sa z Ingridou lápate. Ja idem s Alicou do Konga. Chcem šťastie nájsť, tak kde mám ísť? Hľadám ho, kde sa len dá. Strácam nádej, nevládzem snívať, čakám zázrak, musí to prísť, že nás dá, že sa nás nájdem. Zatiaľ však neviem sa nájsť. Asi som ti zle rozumela, však som ti zle rozumela. Nie, mami, rozumela si dobre. Rozhodol som sa ísť s Alicou do Konga. Chce sa tam vrátiť napriek tomu, čo sa stalo. No, ja som odtiaľ odišla len preto, že potrebujem naverbovať lekárov do našej nemocnice. Chcem dokončiť to, čo som tam s mojím mužom začala. Inak by jeho smrť bola zbytočná. No dobre, ale prečo tam chceš ísť ty, Martin? Budem pracovať v nemocnici. Ale ty si predsa plastický chirurg. Rozhodne ma tam potrebujú viac ako tu. To je jedno. Potrebujeme tam každého schopného lekára, bez ohľadu na to, akú má kvalifikáciu. Bol by som tam určite užitočnejší, mami. Toto rozhodnutie by si mal poriadne zvážiť. Pozrite sa. Prácu v tunajšej ambulancii som zobral ako dočasné riešenie a vedeli sme o tom všetci. No dobre, ale s tvojou praxou sa o teba pobijú najlepšie kliniky. A nielen plastické. Tak je na Martinovi, ako sa rozhodne. Ja som mu len ponúkla možnosť. Možnosť? No, v poriadku. Toto nemôžete myslieť vážne. Máš pocit, že žartujem? Myslím, že sa už rozhodli. Kedy odchádzate? Martin chce ísť do Konga? Na mierovú misiu. Do nejakej polnej nemocnice. Už zajtra. To je nezmysel, musela si zle počuť. Ja mám veľmi dobré uši a Martin má záchvat humanizmu. Ale to je nejaké nedorozumenie. Odchádza už zajtra. A nejde sám. On ide s tou doktorkou, ktorá ho tu hľadala? S Alicou. Nemôžem na ňu povedať nič zlé. Je sympatická. Bola s ním v ordinácii a pomáhali mi upratovať. Poznajú sa už z výšky. Chceš vedieť viac? Prečo by ma to malo zaujímať? Pretože ti na ňom stále záleží. A pretože tí dvaja spolu kedysi chodili. Tieto informácie naozaj nepotrebujem počuť. A nezaujíma ťa ani to, že mal Martin ľahší otraz mozgu? Je v poriadku? Takže ťa to zaujíma. Je v poriadku. Má iba poriadny monokel. Ak teda tá cesta do Konga nie je spôsobená nejakou posttraumatickou poruchou. Nina, naozaj chce, že by Martin odišiel niekam, kde lekárov jedia na večeru? So svojou ex? On ma s jednou ex podviedol. Kvôli tomu sme sa rozišli. Ďalšia ma vôbec neprekvapuje. Alica, Alica. Martin teraz iba hrá hrdinu. Ale toto nemôžete myslieť vážne. Prečo ste nám to nepovedali skôr? Prepáčte, naozaj nechcel som vás šokovať, ale ja som to tiež skôr nevedel.
A že Alice, ty si vlastne prišla kvôli tomu, aby si Martina nahovorila na toto šialenstvo. Mami, ja som sa jej ozval ako prvý. Či nemá náhodou pre mňa nejakú prácu. Na Alicu sa naozaj nemôžeš hnevať. Tak to ešte neznamená, že ak so mnou do toho Konga aj odíde, že tam musí zostať navždy. Kedykoľvek sa môže vrátiť. Naozaj, mami, nebojte sa o mňa, prosím vás. Alebo to môžeme spraviť len na skúšku. Napríklad na 2 týždne. Uvidíš, ako to tam funguje a ak sa ti tam bude páčiť, tak môžeš zostať. Platí. No vidíš, ešte nič nie je uzavreté, uvidíme. No dobré, a vy tu rozprávate o tom, ako o nejakom výlete. No ale tak by sme to aj mohli brať. Prosím ťa, nemal by si to zľahčovať. Ty si ani na vojne nebol. Ani nevieš, do čoho ideš. No, tak ja sa budem musieť s vami už rozlučiť. Čaká ma ešte cesta do Bratislavy za sestrou. No tak. Ahoj, Alicka. Tak si sama prekvapenie. Dávaj si tam na seba pozor, no? Dovidenia. Daj mi vedieť, dobre? Že či pôjdeš zajtra ráno so mnou. Zavolám ti. No, myslím, že tvoji rodičia ma na budúce tak srdečne už neprivítajú. Neboj sa, vysvetlím im to. Martin, ešte stále si to môžeš rozmyslieť. Chcem tam ísť s tebou. Naozaj ho necháš odísť? Ani sa s ním neporozprávaš? On sa ma na môj názor nepýtal. A čo ak odchádza iba kvôli tebe? O tom naozaj silno pochybujem. Som tu jediná, kto jasne rozmýšľa? Mýliš sa. Keby si videla jeho tvár, keď zbadal Alicu. Nevieš, čo sa medzi nimi stalo. Ale viem, čo sa medzi nimi stane. Možno ona mu zlomila srdce. Ja a Karin sme boli nejaká dočasná náhrada. Tak toto funguje aj u teba? Ty sa ho zastávaš, alebo čo? Ale nezastávam. Som na tvojej strane, ale mi je to celé strašne ľúto. Predtým, než sem prišiel Martin, si nikdy nebola taká šťastná. Ani taká nešťastná, ako som bola potom. Obidvaja ste strašne tvrdohlaví. Mali by ste sa porozprávať. My sme sa rozišli, Dorka. A dôvod si videla na vlastné oči. Bohužiaľ. Nebojíš sa oňho? Čo ak sa mu tam fakt niečo stane? Bude mať po boku svoju skvelú kamarátku. Odchádza len kvôli tebe. Je mi to úplne jedno. Vôbec ma nezaujíma. Mám tu oveľa horšie problémy. Napríklad búrku, ktorá môže zničiť celú našu úrodu. Viem, že je to narýchlo, ale vysvetlím vám to. Netreba, lebo nikam nepôjdeš. No tak prepáčte, ale rád by som sa rozhodol sám, teda, ak dovolíte. Martin, ty nikam nepôjdeš, koniec debaty. Ale mami, prosím ťa, nemôžeš mi to zakázať, veď to je smiešné. Nemôžeš sa takto správať. Tak počkaj, nebudeme na seba kričať, áno? Takto nič nevyriešime. Skúsme sa o tom porozprávať ako dospelí ľudia. Dobre, tak nech sa on správa ako dospelý. Ty to nechápeš. Mama sa o teba bojí. Ja tiež. Ale netreba to hnať do extrémov. Netreba to hnať do extrémov. Alici tam zabili muža a my sa nemáme báť. No, to je úplne zbytočná námaha. My sme poslední, na ktorý ho myslel, keď dostal skvelý nápad. A čo vy? Chápete vy mňa? Zamysleli ste sa nad tým, prečo tam chcem ísť? Ahoj, detko. A kam utekáš? Idem kontrolovať počasie. No, mrzí ma, že som sa nemýlil. Ako to vyzerá? 50/50. Ale smer vetra sa môže kedykoľvek zmeniť. Počkaj. Musíš mi pomôcť. Názov romantického seriálu, druhé slovo je srdce. Neverné srdce. Ako si to vedela? Náhoda. Že ty namiesto predpovede počasia pozeráš romantické seriály. Na romantiku mám doživotnú alergiu. Čo je na tom úžasné, že chceš zahodiť celý svoj život? Pretože som nikdy nemal pocit, že je môj. Vo všetkom sme ťa predsa podporovali. Viem. A mysleli ste to dobré, ale vždy som urobil všetko, aby som vám vyhovel. Počkať. Boli to predsa naše spoločné rozhodnutia, nie? Chceli ste, aby som bol lekár. Tak som šiel na medicínu.
Martin, ty si od malička chcel pomáhať ľuďom, tak sme ťa podporili, poradili sme ti. Chceli ste, aby som mal dobre platené miesto, tak som šiel na plastickú chirurgiu. Ale to boli naše spoločné rozhodnutia, my sme ťa do toho nenútili. Predstavovali ste si, že si nájdem ženu, ktorá by sa hodila do našej rodiny. Áno, lebo sme chceli, aby si bol šťastný. Ale nebol som, otec! Karin bola najväčšia chyba. A plastika bola práca, ktorá ma vôbec nenaplňala. A keď som si konečne našiel ženu a lásku svojho života, tak je to žena, ktorá nenávidí celú našu rodinu. A naopak. A odchod do Konga, to má všetko vyriešiť. No? Ja musím zistiť, čo naozaj chcem. A kým naozaj som, sám za seba. Len aby si to neskôr neoľutoval. Dobre, ale bude to moje rozhodnutie. Budem zodpovedný sám za svoj život. Počula si? Budeš zodpovedný za to, čo si urobil. Áno, ty sám. Dobre. Tak. Dobre. Toto naozaj chcem, už to chápete? Nie, lebo si stratil rozum. Mami, toto je konečne správne rozhodnutie. Pre teba, čo my? Si myslel na otca, že má ťažké obdobie, že je chorý? Prepáč, oci, musím to urobiť. Nemohli by sme vymyslieť nejaký kompromis. A čo tvoj brat? Je po ťažkej operácii. Asi ťa bude potrebovať. Tentokrát neurobím to, čo sa odo mňa očakáva. Keď sa jeho stav zhorší, to si vezmeš na svedomie? Martin má pravdu. Nemôžeme ho stále chrániť. Bála som sa, že Peter zomrie. Teraz si mám prejsť tým istým peklom kvôli Martinovi. Áno. Čo robíš? Hypnotizujem mraky nad Karpatmi. A možno k nám tá búrka ani nedorazí. Tomu by som veľmi rada verila. Pamätám si, ako dnes v 62. ničili búrky vinice po celej Európe. Husté mraky viseli aj nad našim vinohradom. Detko, ja naozaj nemám chuť na nejaké príbehy. Ale toto je poučné. A zrazu spoza kopcov prišiel vietor a všetky tie mraky odohnal. No, aj moje kĺby sa niekedy môžu zmýliť. Ja sa radšej spoľahnem na ten internet. Ale príroda a láska môžu prekvapiť. Na tie ti ten internet stačiť nebude. Ninka, no máme predsa hostia. Andrej by si zaslúžil nejakú poriadnu večeru. A je tu aj Ingrid. Poď, urobíme večeru spolu, dobre? Naozaj jediné, čo chcem, je sledovať počasie. Andrej to pochopí. S plným žalúdkom sa ti tieto grafy budú zdať ružovejšie. Mala som fakt zlý deň, detko. Môžem mať aspoň chvíľu sama pre seba? Berieš sa moc vážne. Keď nejde o život, ide o... Detko. O hrozno. Naozaj nezostaneš na večeru, varí môj svokor, to je záruka kvality. Ďakujem, ale viem, ako by sa to skončilo. Budeme sa smiať, debatovať a domov sa zase dostaneme až nad ráno. Vybavím ti dovolenku u jedného z majiteľov firmy, aby si sa ráno mohla dospať. Ešte raz ti gratulujem k novému spoločníkovi. Tak to je predovšetkým tvoja zásluha. Dnes bol naozaj náročný deň.
Viem, myslím len na seba, ale chcel by som ťa mať pri sebe stále. To ma teší, ale ja by som sa naozaj dnes chcela dostať domov skôr a konečne sa vyspať. Chápem, to presúvanie z miesta na miesto musí byť únavné. Mám na to dobrý dôvod. Ja viem. Robíš pre nás veľa. Chcem ti niečo navrhnúť. Zbožňujem tvoju rodinu, ale dnes večer naozaj nezostanem. Mohla by si sa presťahovať k nám. Neviem, či je to vhodné. Čo by na to povedali tvoje deti? Budeš mať vlastnú izbu. Môžeme sedieť na záhrade do noci. No, nie som si istá, či by to všetci prijali tak pozitívne. Ja to nehovorím len tak. Rozmýšľala som o tom. Chcem ti niečo povedať. Počul som, že sa chystáš na adrenalinový výlet s Alicou. Balíš? Nie, vybalujem. To prečo si tak rýchlo zmenil názor? Bratská láska. Ale prosím ťa, keď toto hovoríš v rúžovej košeli... Mal by som výčitky, že som sa na teba vykašľal. O mňa sa nestará, operácia sa podarila, nie? Keby nastali komplikácie, chcem byť pri tebe. Ale mama preháňa, ja sa cítim dobre a k lekárovi sa viem odviezť aj sám. To nebude potrebné, budem pri tebe. Kto je starší? Počúvaj ma, ty rob len to, čo naozaj chceš. Mama s otcom majú tiež problémy. Teraz nie je vhodná doba na to, aby som robil takéto rozhodnutie. Kedy bude? No jasné, najlepšie urobíš, keď vyhovieš rodičom. Vieš, čím by si mamu potešil najviac? Hej, keby som sa vrátil na prestížnu kliniku. A problém? Alica ide zajtra do Prahy, nie? A čo ty chceš, aby som rodičov potešil? Keď nič nebudú vedieť, nebudú mať starosti, nie? Alebo čo? Môj veľký malý brat stratil odvahu? Au. Nemohli sme sa porozprávať v obývačke? Je to taká delikátna vec. Chcem sa ťa spýtať niečo súkromne. Dnes som hovoril so Slávom. Stalo sa niečo? Nie, len som si pri tom rozhovore uvedomil niečo dôležité. Aha. Máme problém? Nie. Ingrid, stále na teba myslím. No, tak to mi lichotí. Nie, vážne, ty si mimoriadna žena. Ja som neveril, že po Márii by som mohol ešte stretnúť niekoho takého, ako si ty. Mám ťa rád a... Ja teba tiež. Milujem ťa. Preto sa ťa chcem spýtať, že či by si vedela predstaviť žiť takto navždy. Ako riaditeľka firmy Víno Dolinsky? Ha? Ako riaditeľka jej majiteľa. Toto je akože žiadosť o ruku? Nemusíš odpovedať hneď. Stačí, keď budeš uvažovať, že či by to vôbec bolo možné. Bolo by to krásne, ale nikam sa neponáhľame však. Ja sa musím ponáhľať. Ja už nemám toľko času. Ninka, večera je hotová, dobre? Prepáč, nie som hladná. Zle sa cítiš? Zručil sa mi celý svet. Kvôli tomu, čo sa deje vo Viniciach? Nie len kvôli tomu. Aha. To by som sa asi mala skôr spýtať, že kvôli komu, čo? Kvôli Martinovi? Kvôli Andrému.
Povedal mi, že ma miluje. No, to by si všimol každý. Super. Ninka, ak odídeš do Francúzska, tak si Andrej bude robiť falošné nádeje. To si uvedomuješ? Keď on je milý, vtipný, máme veľa spoločného. A Martin čo? Martin mi veľmi ublížil. Napriek všetkému, čo som k nemu cítila. Pozri, Andrej je správny chalan. Ja si myslím, že si zaslúži, aby si sa k nemu zachovala férovo. Veď preto s ním odídem. A možno časom k nemu začnem niečo cítiť. Janinka, toto si neklam. A neklam ani jemu. Bez lásky to nemá zmysel. Pozri sa, čo láska spravila s tebou. No, tak, ale idem ďalej. Radšej budem mať vzťah z rozumu, ako sa nechať úplne zničiť. Ja viem, ako sa cítiš. Ja ti rozumiem, ale časom to bude lepšie, ver mi. No kde si? Meškáš, mala si tu byť už pred hodinou. Ahoj, na privítanie by potešilo viac. Nemám čas na kraviny, ponáhľam sa na stretnutie s mirovými sponzormi. Keď sa tak ponáhľaš, nebudem ťa zdržiavať. Čo to má znamenať? Nemusíš na mňa zvyšovať hlas. Tak teda, prosím ťa, mohla by si mi láskavo objasniť, čo sa deje? Vývoj situácie je viac než zaujímavý. Ingrid, vážne nemám čas. Ivan Dolinský ma požiadal o ruku. Čo na to povieš? Čo by som na to asi mal povedať? Je mi to jedno, zaujíma ma len to, čo sa deje vo firme. No ale ak by som prijala, tak by som získala podiel na jeho majetku a tým pádom aj na firme. To ti nenapadlo? Chceš ma podraziť? Povedala som niečo také? Stúpaš na veľmi tenký ľad, Ingridka. Nemusíš sa mi vyhrážať. Všetko zostáva tak, ako bolo, len moja cena sa zvyšuje. A o akej sume sa bavíme? Zbláznila si sa. Prečo? Keď budem pani Dolinská? Vážne sa chceš za toho starého chudáka vydať? Povedala som mu, že si to musím ešte premyslieť. A rovnakú šancu dávam aj tebe. Zrazu sa cítite dáko príliš na koni, pani Horská. Mám pocit, že si to môžem dovoliť. Buď budeš mať svoje pozemky, alebo polovicu krachujúceho vinárstva. Počúvaj. Ahoj. Tak dobre, no. Dobre to bolo. Ďakujem, dobrú noc. Dobrú noc. Ahoj. Dobré ráno.
Bonjour. Máme vážny problém. Tá búrka bude. Práve to tu sledujem. Hneď ako som ráno rozlepila oči, pozrela som na počasie, ide to k nám. Bude to niečo ako tornádo. Dorazí k nám večer. V susednom Maďarsku to zničilo skoro celú úrodu. Čo budeme robiť? No neviem, oblečieme si prší plášte? Predpoveď sa potvrdila. Búrka bude. Asi si sa Ninuška málo modlila k svätému Urbanovi. Ako si z toho môžeš robiť srandu? Ale ukľudni sa, predsa trochu dažďa a vetru neuškodí, nie? Bude silný vietor a krupobytie. Počasie sa mení každú chvíľu. Možno bude len pršať. Pozrite sa, čo to spôsobilo u susedov. Ty kokos. A máme vážny problém. Ak prídu krúpy, zničia všetko. A dorazí to k nám okolo 8. Ahoj. Hej. To sú tvoje raňajky? No, daj si, pokojne si daj. Nemám chuť. Mami, mrzí ma, že si smutná. Nie. Som asi nevyspatá. Nechcem, aby si sa kvôli mne trápila. Ja si zvykám. Keď pôjdeš do Konga, tak sa možno už vôbec nevyspím. Ani keby som ti povedal, že tam nepôjdem. Ty si to rozmyslel? Urobím všetko preto, aby si bola šťastná. Ale to sa práve stalo. takže zostávaš tu, zostávaš s nami. Ale musím sa pohnúť ďalej. Odídem za Licou do Prahy a chcem si tam nájsť nejakú prácu. Oprášim staré kontakty. No, navštíviš aj svojho primára na klinike, nie? To som si neistý. Uvidím, čo z toho vzíde. No vidíš, tak toto je rozumné rozhodnutie. No. Prosím? No, doktor Rozner už znižuje úmrtnosť v Afrike. Nový doktor? Aha. A vy ste z Mestského úradu? A viete už, kto to bude? No jasné, že ma to zaujíma. Čo vám k tomu poviem? Pošlite sem, koho chcete, ale nech je to normálny človek. Doví. A ste si istí? Fajn, ďakujem. Dovidenia. Čo je? Pohotovosť 3. stupňa. Sme v háji. Nie sme. Musíme niečo vymyslieť. Čo? Chce to nejaký dobrý nápad. No dobre, ale ja nie som Superman, aby som rozháňal búrkové mraky, nie? Bože, to je škoda. Vráťme sa radšej k Viniciam, hej? Čo, oblečeme ich do prší plášťa? Igor, prosím ťa! Potrebujeme normálne riešenie. No aké? Ja neviem. Počkaj, to možno nie je až taký zlý nápad. Keby sa nám podarilo obaliť celý vinohrad, zachránime úrodu. A ty si aký komik? Vieš, koľko má náš vinohrad hektárov? Počkaj. To sa dá?
My sme to u nás už raz robili. Tak na čo čakáme? Počkaj, Nina, vieš, aká to je veľká plocha? Vieš, koľko tu bude stáť peňazí? A nie, že by som to hrozno nechcel zachrániť, ale toto nám neprejde. Igor, peniaze nerieš. Ako rýchlo zoženieš chlapov? Nie, sorry, ale ja bez Ivanovho súhlasu sa ani nepohnem. Ne. Máte tu nejakú schôdzku, ktorá mi ušla? Potrebujem od vás príkaz na nástup robotníkov do Vinohradu a peniaze na obalový materiál, ktorý pokrie celú plochu našich viníc. A na čo to, prosím ťa, potrebuješ? Ja nemám čas to teraz vysvetľovať. No tak si ho, prosím ťa, nájdi. Ide o záchranu mojej Márie. Blíži sa krupobytie. Ninka, nechcem sa ťa dotknúť, ale to nie je tvoja Mária. Mária, ako aj iné odrody, patria tomuto podniku. Ale ten podnik patrí mojej rodine, takže vás žiadam, aby ste ma počúvli. Víno Dolinský je na polovicu majetkom tvojho otca a pána Tóta. A ja ako jeho výkonná riaditeľka nie som ochotná robiť takéto unáhlené rozhodnutie. Ohrozujete celú moju prácu. Ninka, za to chápeš. Takýto výdavok by ohrozil celú našu prácu. Prepáč, ale zodpovednosť je len a len na mne. Fajn. Takže ak ja tu nemám žiadne práva a žiadnu zodpovednosť, tak tu vlastne nemám čo robiť. Ahoj, mami. Dorotka. Ty si sa vrátila. Toto som našla dnes pod dverami ambulancie. Sranda, že? Už to proste vedia všetci. Mňa to neprekvapuje. Akože ťa to neprekvapuje? Rovnaký som našla dnes ráno v schránke našej. A ako môžeš byť taká pokojná? Musíš s tým niečo urobiť. Dáš si raňajky? Mami. Klobúk dole, pani manažérka. Už som dlho nevidel takto Ninu vytočenú. Ninka je skvelé dievča, ale rozhodne by mala krotiť svoj temperament. Ak niekomu ide o záchranu Hrozna, veľmi ťažko môže ostať pokojný. Hlavne, keď ide o takúto predpoveď. Výdavky na obalový materiál by boli obrovské a ja nie som ochotná takto riskovať. Svojím správaním ohrozujete jednu veľmi vzácnu odrodu Hrozna. U nás by ste za takéto chovanie dostali výpoveď. Áno, a čo by ste robili vy, keby niekto rozhadzoval vaše peniaze tesne pred krachom? Zrejme by dostal hodinu na to, aby opustil podnik. Drsné. Ale to sa mi páči. Pozrite sa, ja by som Ninke rada vyhovela, ale ja len plním vôľu majiteľov. Riaditeľ to má vždy ťažké. No? Risk alebo zisk? Takže som sa rozhodla správne. Nie. Ako dobrá riaditeľka by ste zariskovali. Ale vás sa to netýka. Vy len plníte vôľu majiteľov. Má pravdu. Vy nemáte čo na práci však? Otec, máme tu maximálne 10 ľudí. To nám nebude stačiť. Je to síce brutálne narýchlo, ale skúsim znovu všetkých obvolať. Ivan, máme problém. Môžeme vyrušiť? No, predpokladám, že ten istý. Neblíži sa k nám búrka, ale rovno taký malý hurikán. Môžeme prísť o Máriu a zabudnúť na cibébové víno. Boli sme vo Viniciach, hľadáme riešenie. My navrhujeme zabaliť vinič do ochranných fólií. No, chceme urobiť to isté. Presne tak. Super, vedel som, že to nevzdáš. A jasné, že nie, Nina by mi to neodpustila. No ja si myslím, že by tu mal začať šéfovať nejaký chlap. Napríklad ty, Ivan. Splním ti želanie, ideme makať, zachráňme z Vinohradu, čo sa dá. Dobre, aký je plán? Ideme baliť vinič. Ale musíme začať okamžite. Slavo s Igorom zoženú brigádnikov. No, tak v tom mám celkom slušnú prax. Posledné 2 dni som 2-krát vybavil a následne zrušil okolo 200 ľudí. Poď, ideme. Čo mám robiť ja? Volal som to stavebním. Tak ideme po tie siete. Ty to naozaj necháš len tak? Je to hlupý list. Niekto sa nudil. Ale ponižuje to našu celú rodinu. Mami, to chceš naozaj celý život iba mlčať a ustupovať?
Krík nič nevyrieši. Manželstvo je o trpezlivosti, o odpúšťaní, o kompromisoch. Mami, sama počuješ, že hovoríš úplne nezmysly. Manželstvo predsa má byť o niečom úplne inom. Kde je Miro? Včera mal predvolebnú kampaň, tak ja neviem, asi bol unavený, tak tam ostal spať na noc. Áno. A prečo tam nie si s ním? Je tam s ním jeho asistentka Karin, však? Vieš veľmi dobre, ako nemám rada politiku, Dorota. Ona mu pomáha, na to si ju objednal. Toto snáď už ani nebudem komentovať. Otec tam zostal s Karin a my obidve veľmi dobre vieme prečo. Bol by som rád, keby si sa o mne pod mojou strechou vyjadrovala slušne. A to máš odvahu mi povedať práve ty? Tak si prečítaj toto. A to je čo? Tvoj spiatočný lístok do Prahy. Alebo odkiaľ si to vôbec prišla. Výdavky na záchrannú akciu presiahli príjmy firmy za posledné 2 mesiace. Cibébové víno nám zaručí úspech, musíš mi veriť. Áno, a za čo ho vyrobíme? Ivan, veď účty máme prázdne, my nemáme za čo ani naplánovať zber. Najprv musíme niečo urobiť, aby sme potom mali čo oberať. Áno? Áno, Slavo? Skvelá správa. Slavo zohnal brigádnikov. Áno. Skús nájsť Ninu. Čože? No, dobre, hneď idem. Vraj si sa pohádala s Ninou. Kvôli tej akcii. Myslela som, že s takým nesmyslom nebudeš súhlasiť. Tak nechcela som to povoliť a Nina začala na mňa kričať. Musíme o to hrozno zabojovať. Keď už vyhádzujeme toľko peňazí na brigádnikov, nemali by sme to hrozno rovno pozbierať? Nie, musíme ho zachrániť. Musíme bojovať o úspech. Dobre, urobím, čo povieš. Neboj sa. O rok sme jednotka na trhu. To je odporné. Samé klamstvá, pozri. Miro Petránsky má pomer s prostitútkou, odvoláva sa na Boha, ale nemá žiadne morálne zábrany. Prosím ťa, kde si to našla? Niekto to strčil pod dvere ambulancie. Hej? Alebo si to napísala ty, čo? Dorka by nikdy nič také rodine neurobila. Proste oháňa sa tu stupidným pamfletom a ty sa ešte aj zastávaš. Jediné, čo dokážeš, je kričať na mamu. Ty na mňa nezdvíhaj hlas, Takže dobre? tebe vadí, že zdvíham hlas? A to, že všetko, čo tam je napísané, je pravda, to ťa netrápi? Nechaj to tak, prosím ťa. Nechaj to tak? To je všetko, čo na to povieš? Ty sa ho ešte zastávaš? Toto je vrchol, je mi z vás zle. Z oboch! Dorka, počkaj. Dorka, musíme sa udobriť. Musíme to všetko nechať tak, ako to je. Nemôžeš predsa bývať v ambulancii. To je fakt. Stačí, keď sa ospravedlníš. Môžeš sa vrátiť domov. S tebou nechcem mať nič spoločné. Nie? V tom prípade nech sa páči. Ale on to tak nemyslel. Si rovnako pokrytecká ako on. Hanbím sa za vás. No, tu je prvá pomoc. Keby ste po ceste boli hladní. Mami, po ceste máme asi 300 pump. Toto robila babi. Nazvala ich Rezne šťastie. Keď prídeš do Prahy, tak sa ozvi, hej? Áno, samozrejme, ozvem sa, nebojte sa. Máš všetko, skontroluj si. Mami, ty s tým neprestaneš? Áno, mám všetko. Mám peniaze, mám občan. Čo je, čo hľadáš? Ale nič, robím si srandu. Mám všetko. Martinko, dávaj na seba veľký pozor. A prídi nám domov celý. Babi, ty sa so mnou lúčiš, ako by som išiel na vojnu. No, zavolaj. Hej. Ahoj. Môžeme ísť? Dovidenia. Ahojte. Ahojca. Ahoj, babi. No. Bože, toto je nálada. Mami, čo sa tváriš tak tragicky? Veď idú len do Prahy. No, to je dobre, že si rozmyslel to Kongo. To ja by som sa zbláznila od strachu, keby tam vkročil. Nakoniec to dobre dopadlo. Ja cítim v kostiach,
že bude dnes búrka, vtedy ja mávam takú čudnú náladu. Ja z toho tvojho nepodareného decka raz dostanem infarkt. Karin, choďte von. To čo je za tón? Buďte taká láskavá. Čo to má znamenať? Ty ma dobre počúvaj. Ak sa Dorote kvôli tebe ešte raz niečo stane, tak ti to všetko, ale všetko zrátam. Rozumieš? To sa ako so mnou rozprávaš? Akým tónom? Stačilo. Čo si to dovoluješ? Ticho! Ticho, ja ti už viacej nebudem kryť chrbát, rozumieš? Celé mesto sa dozvie, čo si zač. Počúvaj, ešte raz sa budeš takýmto tónom so mnou rozprávať. Tak to oľutuješ. Ty mi nemáš čo vyčítať. Ty mi nemáš čo zrátavať. Pred rokmi som urobila obrovskú chybu. Že si porodila decko v 16, áno? Nie. Že som si ťa vzala. Vieš čo? Chod za to tvojou dcerou. Nájdi ju. A ak niečo niekde vykecá a pokazí moju kandidatúru, tak pototvím teba aj s celou tvojou rodinou, rozumieš? Ty mne budeš niečo vyčítať. Ty mne! Už môžem? Nie. Nechaj ma, chcem byť sám. Chceš sa ma zbaviť kvôli tomu listu? Na čo nám je vlastne aj toľko čaju? No to je pre všetkých, ktorí zachraňujú náš vinohrad. Super. Tak môžem ísť s vami? Nie, ty nám pomôžeš tu. Tak zohrejem vodu. No, mohla by si sa popáliť. Urobím to radšej sama, aj tak potrebujeme najväčší hrniec. To nie je fér. Nič nemôžem robiť. Tak vieš čo, môžeš ísť zavolať Ninu, nech nám príde pomôcť. Nie je doma. To je zvláštne. Čo je zvláštne? Mali sme s Ninou konflikt, pretože som spočiatku mala na obaľovanie iný názor. Vy ste sa pohádali? Veľmi ma to mrzí, ale áno. Zlatičko, tak vieš, ako nám môžeš pomôcť? Choď prehliadať celý dom, dobre? A zisti, kde je Nina. Ingo? Áno? Nina má teraz trochu ťažšie obdobie, tak možno preto je trochu výbušnejšia. To máme predsa v práci všetci, nie? Nina je nešťastne zamilovaná. Á, tak to som nevedela. Ale keď som ju urazila, možno by mala byť tu s nami a trochu nám pomôcť, najmä ak ide o jej srdcové víno. Si si istá, že nie je vo Vinici? No tak, ja naozaj neviem, kde je. Po tom konflikte odišla a nikomu nič nepovedala. Nina nikde nie je. Prosím ťa, hlavne mi tu teraz nepláč. Prepáč, mne na tebe veľmi záleží. A už som ani nedúfala, že stretnem takého človeka, ako si ty. Ja neviem si predstaviť, že teraz o teba prídem. Vieš, mňa veľmi mrzelo, že ubližujeme tvojej manželke, ale keď ona sa k tebe správa tak, že si ťa vôbec nezaslúži. To teda nie. Ty si dobrý človek. A tvoja rodina si ťa vôbec neváži, vôbec. No tak, prestaň. A tebe naozaj až tak veľmi na mne záleží? No. Hej? A mám ti povedať, čo naozaj cítim? Skús. Zamilovala som sa do teba. Ale to je pekné. A ja som rád, tak prečo plačeš? No tak. Lebo teraz kvôli tomu anonymu je všetkému koniec.
Prosím ťa. Povedal som niekedy niečo také. Naopak. Choď si kúpiť niečo pekné, aby si večer bola najkrajšia. A čo na to povedia ľudia? Nič. Nech mi ťa všetci závidia. A nie je to risk? Keď Čo? ten líst dostali skoro všetci. Á, prosím ťa. Keď tam nebudeš, všetci si budú myslieť, že ten anonym mal pravdu. Nie, naopak, ty to musíš byť. Budeš stáť hrdo vedľa mňa. Veď si moja, čo si moja? Asistentka. A čo? Čo tvoja žena? Ako to príjme ona? Viola sa s tým bude musieť zmieriť. Bude sa musieť prispôsobiť. Nič iné nezostáva. No a nakoniec, ona sama si za všetko môže. Ver mi. Poď ku mne. Ocko, nie je tu Nina? No, niekde tu pobehuje. Dík. Nevieš, kde je Nina? Niekde sa tu motá. Od tej ranej hádky z Ingrid ju neviem nájsť. A keď som ju naposledy videl, tak buchla tak dverami, že skoro vyleteli celé dvere. A Ingrid umelé zuby. Teraz by určite neodišla. Je niekde tu. No. Ako poznám tvoju sestru ja, tak tu bola určite medzi prvými. Ja sa len bojím, či sa jej niečo nestalo. To ty nestráš. Hľadáš Ninu? Hej. No, pozri sa tam. Prišla medzi prvými a kým sme my niečo stihli urobiť, ona už zabalila celý jeden rad. Malo mi to byť hneď jasné, že bude tu. Chvála Bohu. Zlyhala som. Ja som ako matka úplne zlyhala. Strašne sa o ňu bojím. Keby si videla, ako sa na mňa pozerala, veď ma nenávidí. Ju to prejde. Ja som ju sklamala, viem, je to moja vina. Viola, prestan sa konečne zožierať výčitkami, dobre? Tak kde je? Prečo mi skladá mobil? Čo? Veď ona sa nechce so mnou ani rozprávať. Čo som urobila zle? Dcéra mnou pohrdá a muž sa verejne presúša s Milenkou. To sa dá všetko napraviť. Toto sa napraviť nedá. Tak od neho odíď. A veď on s tým nebude súhlasiť. Sú voľby. On, stále len on. Viola, myslí trošku aj na seba, dobre? Ale on všetko vie. Sa mi vyhrážal, že všetko povie Dorote. Rozumieš? Tak je to povedz ty. To nemôžem. No budeš musieť, ak o ňu nechceš prísť. Ja si nezaslúžim nič dobré. Mám, čo mi patrí. Vždy sa mi vrútiš do života, keď som v maléri. Povie mi niekto, ako to dopadlo. Chlapi to zvládli perfektne, už sa napchávajú gulášom. Takže to stihli aj môj Máriu? Môj prešľap s Karin to bolo nič proti tomu, čo ty si zažívala, keď si bola mladá. Chceš, aby sa to dozvedeli všetci? Aby sa to dozvedela aj tvoja dcéra? Chceš to? Prepáč, teraz sa trochu potrápim. Ja znesiem do toho.